Tak dobre, už sa na to teším. Už som sa nachystal ráno už tak moc rýchlo. Som umyl zuby a jesť si raňajky a oblieť sa. Pretože dneska si idem zahrať novú vianočnú kapitolu. No, taká neskôršia kapitola. Hneď ti ukážem. Už mám ten Roblox a tu máme Roblox Piggy. A pozri sa na to. New chapter. Nový kapitola Vianoča už je konečne je tu. A počul som, že bude tam nejaký dlhý koniec, naozaj na tom dlhom konci, kým uniknete preč. Tak poďme si to zahrať. Idem si na moje VIP servíčko. OK, už sa ja na to strašne teším. Holiday Spirit. Play the new Holiday Spirit chapter and give Willow and Winter she will never forget with a silver paw. To vyzerá ako Piggy DK menu. Čiže nová Piggy kapitola je tu, tak poďme to pozrieť. To sa pochádza z Piggy Book 2, tak poďme si to zahrať. Už sa ja strašne teším. Holiday Spirit. Keď vidíš tú mapu, tak to vyzerá ako kino, takže to sa bude pochádzať z kina naozaj. To som na to zvedavý. Okay everyone, is this it? Take only one need, then make Hansel and be gone. Are you sure this worth it? I mean, it's just a play. I am creator of this, she truly. Well, if you say so. Okay. Wow. OK, toto je úplne inak. Á, toto je nový bod. Prečo sa nemôžem hýbať? OK. Uh-oh. Z niečoho moja hra na tom kapitole mi nemôže hýbať moju klávesnicu, tak skúšal som to niečím opraviť a už môžem hýbať. Konečne môžem hýbať. OK, už konečne môžem hýbať. OK, tak hráme nejaký TSP member naozaj. Wow. Toto je úplne krásne. Máme tu Felixa teraz. Hey Philip, by chance don't care a strawberry? Ty chceš jahodu. Takže on je nejaký NPCčko. OK, oblečenie. Čo s tým oblečením musím spraviť na tom kapitole? To musí byť asi obchod, to je úplne krásne. OK, toto je ten nový bod. Vyzerá ako Lady Gaga, ale taký vianočný form. OK. A ešte vymenili tú hudbu. Tento má dobrý jumpscare. Tak toto musí byť kino, alebo kultúra. OK, ja som... OK, ani som nevšimol, že ide tu. Kde musím nájsť tie ostatné veci? Môžem tam ísť? Čo je tam? Tam sa objednáva listky. A teraz dáme Kitty. Teraz Felix je tu v charge. Úžasné. Tu máme ten kino. Vidíme tu Ellieho, tak vyzerá to veľmi super. Sú tu nejaké iné oblečenie. Asi to musí byť také labyrint. Získali sme listok. Super. OK, teraz sa dáme Tigry. Takže asi TSP vymenili svoje role naozaj a bude hľadať ako si nachystať ten kino pre seba.
Tento má dobrú značku. Takú 5-hviezdičkový kino. Tu musím nájsť modrý kľúč. Ani ja neviem, kde musím nájsť kľúč. Ten Felix chce jahodku, takže asi bude doporaziť ten bod. Možno. Tak musíme zobrať tie oblečenie. Máme všetky oblečenie. Ešte 2 oblečenie. Počkaj, som na zlom mieste. Ó, tento vec môže sa svietiť, to je super. Ale, kde máme ostatné oblečenie? Nemôžem ani dobre vidieť. To je ten lístok, čo som našiel. Tak dobre, presunieme sa tam. Ok, to je ten nejaký billboard. A to je fialový kľúč. Ó, badge je tu. Asi tam taký stav nejaký Oscara najlepšieho víťaza. Fialový kľúč. Má krásne vyzdobené Vianoce. Má krásne vyzdobené. Dokiaľ... A čo teraz? A čo teraz? Dobre. A teraz môžeme ísť tu? Ó! Bubony a gitaru? Asi tam hrajú Metallica naozaj. Máme jahodu. Á, nie ty zase. Ten jahodu musím zobrať pre Felixa. Mne sa páči Felix. Wow, to je klasika. To je absolútna klasika. On stanul Piggy za 20 sekúnd, to je super. Dobre, že to nezabudne. OK, zelený kľúč. Ó, tu máme Mr. P a Mrs. P. Ó, tu je Penny, Piggy a to je jeho otec. To je teacher. A robil tu... To musí byť meme referencia, že je Absolute Cinema. To je super. Nôž? Čo to je? Meč, asi samurajský meč? Je to? Čo to má byť? Čo to je? To je nejaké ďalšie oblečenie? Please stop this madness. Tu máme aj Greymotor. OK. On ma spada. Teacher dělá Absolute Cinema. Tam je napísané Absolute Cinema. To je taký Golden Age, nazval. A Seker. Oj! Čo je tu? Á, to je ten kino. Fú, to je moc obrovské. Dokiaľ, pozri, aký krásne je. Jaké krásne je. Fakticky. Kucharový.
super. Ale tu nie je ani vec. Tak musíme pokračovať. Čo je tu, prosím ťa? OK, žltý kľúč. Som konečne našiel žltý kľúč. To je modrý kľúč, ty hlupák. OK. Už neviem, kde modrý kľúč to patrí. Je vedľa sem. Ako ste to videli. OK, čo tam je? OK, to je asi nejaký starý program. Asi to je nejaký starý program. Pacifia Pay. A Cornelia C. Tak máme ďalší oblek. O, to je ten jelen! Cornelia Caribo. Má 45 rokov, je žena a actress. Je herečka. Takže tento jelen je herečka, to je super. Wow. No musíme nájsť nejaký crowbar alebo čo. O. Ja som zobral tú sekeru, ale z niečoho išlo preč. Bez inventáre. O, tu ešte aj druhé. Čo by to odomknul? Môžeme ísť hore? Ja musím nájsť rebrík. To je dokonalý tento cinema, naozaj ten kino. A to je ten kameň s mečom? Môžem to akože vytiahnuť? Asi ja nemôžem. A čo je tam? Nemôžem tam ísť? OK, oranžový kľúč. Ja som zbadal niekde. To ja musím hľadať. Ó, nie, už položil tú pascu. Dosiaž mi srandu. Kde patril ten oranžový kľúč? OK, oranžový kľúč je tu. Vyzerá to krásne naozaj. A neviem, jak ten kino z Bratislavy vyzerá. OK, ďalšia pošta, alebo čo to je zač? A to je rebrík. Už sme konečne našli rebrík. OK, ja som to počul. Môžeme tu kláňať hore? Nie. Ale musíme nájsť krabicu, aby sme tam kláňali tu. A tu je tá krabica. Ale to sa patrí iba len ku inventároch. Aha. Ja som položil iba jeden a teraz popnul mi to 4. Takže, what? To je fakticky nie je to realistické, ale to sa mohlo platiť, aby som púchol preč. Ok, rebrík. Ja som myslel, že to bude nejaký parkour. Taký običko. Wrench. Tu máme teraz wrench. Čo s wrenchom? Stále musím nájsť tú sekeru. Wrench je tu! Aha! A tu je tá sekera! Joj! Asi ja nemôžem zmeškať z 30 sekúnd. Asi vnútri bude tam samurajov meč, asi. OK, tu je. Ja nemôžem ani zmeškať. Pozri sa ten čas. Ani ja neviem, či budem to zvládnuť. Tokio.
hre je ten list. A ja! OK, ďalší vec. A ja! To je všetko? To sa dá niečo použiť? Čo ďalej? O, to je tá sekera. Asi musíme narátať tieto. O, ešte jeden prop? Asi jeden prop a asi to bude nejaký... Asi to bude asi nový koniec. Čo ja musím dokončiť tú mapu. Asi musím nájsť tie veci a určite dokončiť tú kapitolu asi. Možno. Tak musíme nájsť ešte jeden prop. Ale kde to ja mám to nájsť? Aha, tu je. Rechoiced all vassal and now we are grasp back. We must go for the final showdown. Čo to má znamenať? OK, ten villain ešte nie je stolnutá ešte. Kam ja mám ísť? Ukázal som posledný vec a... Čo mám teraz delať? Vrátiť sa naspäť, alebo... O! Ten exit je otvorený. Už som konečne dokončil! O, loading animation. Už je to hotové, tak poďme to pozrieť. Oh, hello! OK. Už máme nachystaný ten show. Kitty je na to tešený. OK. O, Felix je teraz performer. Aha, toto je super. Performer je teraz. Dobrý cutscene. Teraz Felix si ide nachystať svoj show. Čo to pustil? Studeno? Wow, flashbacks. Pandy je v obchode naozaj. Super. Ďalšie je Kitty. Kitty's Kitchen. To je cez obchodiaku. O, a to musí byť Robbie. Vyzerá dosť akože fejkovaný, ale to vyzerá ako maskot. No, doporazil si ho.
ukazuje svoje flashbacky naozaj? Ó, to je obchodiak! Zničil Robbieho. Robbie! Super! Asi nie je nachystaný naozaj. Máme toho Barena. Asi je drevorúbač. Ďalší flashback? Pozri sa. Toto je ten Baren, drevorúbač. Zase, že elektrika sa vymení. Čo sa stalo s Tigrimu? Katie je tu teraz. Asi jeho flashback. Asi Katie bežia asi s kinami. Vidím tie akože tie skrinky naozaj a ten podlaha, to je asi presne čo je hra v kapitolu teraz. Nie, to je nemocnica. Počkaj, Katie je doktorka. Baron je tu. Katie má nový dizajn. Super. To ukazuje všetky flashbacky. A teraz čo bude ďalší? Filip? Nie, Filip. Nie. Absolute cinema. A čo s Filipom? Filip nemá svoje backstory? A má svoju fotku. A teraz ukazuje tie credits. Úžasné. Ale sme nepočuli Filip backstory, čo je docela smutné. Počkaj, to nie je Uno? Ja som videl Uno, kartičky naozaj, ten spoločenská hra. Tigry. Ale som videl Tigry backstory na Breakout kapitolu, ešte aj Heist kapitolu. Tie tajné kapitoly naozaj.
Prečo Tiger má inú hlavu teraz? Dobrú noc. Wow, to bolo dobrá kapitola, wow, to je úžasné. Cornelia, to je ten bod na tú kapitolu. Vyzerá moc dlhšie ako ja.